Z tohoto bludiska sa asi nikdy nedostaneme. Ako dlho vydrží človek bez jedla? Neviem, ale hladný som ako vlk. Smäd je horší ako hlad. Mne sa ale stále zdá, že tu niekde kvapká voda. Počúvajte. Mám nápad. Ja sa spustím dole, pozriem sa, čo tam je a vy ma potom vydvihnete. Myslíš, že lano je dosť dlhé? Uvidíme. Tak ideme. Nerobte to. Čo keď sa vám niečo stane? Čo sa má stať, nech sa stane. Radšej zomrieme na lane ako horolezci. Janko, nelez dole. A čo mi? Na nás vám naozaj nezáleží? Tak, dobre. My tu asi všetci zahynieme. Čo keby sme sa pred smrťou poboskali? Poboskali? Prestaň. Nemáš lepší program? Ja navrhujem, aby sme si pred smrťou prisahali verné priateľstvo. Veď kamaráti už sme, nie? A veľký. To je jasné. A môže byť ešte niečo viac ako večné priateľstvo? Môže. Manželstvo. Sova, ja sa musím vydať. Čo blázniš? Prečo? Nechcem zomrieť ako stará dievka. Ty si cvok. Fakt. A kedy sa chceš vydať? Hneď. A tu. A za koho? No za koho? Za teba predsa. Svoju svadbu som si predstavovala celkom ináč. A kto nás osobáši? Na lodi sobáši kapitán. Na vojne veliteľ? A tu kto? Ja. Sova, ty nie. Však sa ženíš. A Janko nie? Vypni to. No dobre, ale čo potom? Budeme spolu žiť. Vo všetkom si pomáhať. Nie? Tie baby asi naozaj zošaleli. Čo sa ti na tom nepáči, Janko? Je to všetko veľmi pekné. A nie ste primladé? To sa ti iba zdá. Chcela by som dlhé, biele šaty so závojom. Ja by som chcel radšej hostinu. Takú zabíjačkovú tlačenku, klobásy a krvavničky. Družičky a veľa hostí. Vysmážaný rezeň. A k tomu zemiakový šalát. A šľáčkové zákusky. A ako druhý chod? Veľkú svadobnú kyticu. Ale čo by? Sviečkovú s knedlíkmi. A krásne biele topánky. Na takom vysokom podpätku. Pilo by sa šampanské. Keby bola aspoň voda. O tom si nemal hovoriť. Teraz som už aj ja smedná. Počujete, ako mi škrká v žalúdku? Raz som čítal, že sa jedni stroskotanci vzájomne pojedli. Hlúposť! V živote by som do teba nezahryzla. Neumývaš sa. Ako to, že nie? Každý deň. Áno. Odkedy je tu Ellen? Ty hlupania, takú ti razím. Čo to zasa vymýšľaš? Na čo ti ten drôt bude? Počuješ? Janko, neblázni. Chce sa pred svadbou zabiť. Čo blbneš? Nestalo sa ti nič? Nič. Čo som malý? Budeš mať muža padnutého na hlavu. No dovol. Predsa poznám svojho brata. Z ktorej ruky chceš?
A čo? Nevypýtuj sa toľko. Tak si vyber. Z tejto. Pre teba. Teda pre nás. No čo? Urobím aj vám. Vážení snúbenci, pýtam sa vás, či sa beriete dobrovoľne. Áno. No, prosím, Či sa chceš ženiť? čo sa vypytuješ? Však sa už žením, nie? Tak sa to robí. Ja sa ťa musím opýtať. A ty musíš odpovedať, že áno. Tak áno. Počkaj, až sa ťa opýtam. Tak sa pýtaj. Pýtam sa vás, sova. Ja vlastne ani neviem, ako sa voláš. Vrabec. Jej, ja budem pani Vrabcová. Ellen, počuješ? Ticho, Monika. Ako to, že dedo je Jánsky a ty si Vrabec? Dedo je otec mojej mamy. Aha. Pýtam sa vás, ženich, sova Vrabec, či si beriete dobrovoľne tú prítomnú... Akože dobrovoľne. Babi sa dohodli. Je mi ľúto. Skončil som. Daj mi snubné prstienky. Tak a teraz pusu. A teraz vy. Pýtam sa vás, vážená slečna, Ellen Majerová, či si beriete dobrovoľne tu prítomného Jána Urbana. Áno. Chodím dať prstienky. Ja som strašne zvedavá, čo na to povedia naše baby v škole. Monika. U nás v triede ešte žiadna nie je vydatá. A poboskať.